vás na mojom kanáli. Dnes by som sa chcela s vami podeliť o moju cestu do Dubaja. Čo všetko som videla, čo všetko som zažila a samozrejme, čo všetko som jedla. Ak sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite na like a prihlásiť sa na odber. Moje dubajské dobrodružstvo sa začalo už na letisku. Pôvodne sme mali letieť premium economy, ale povedali sme si, prečo si neurobiť radosť a nakoniec sme skončili v business klase. No a veľmi rýchlo som pochopila, prečo na to ľudia nedajú dopustiť. Proste pohodlné sedadlá, parádne jedlo a takisto sme sa aj vyspali, pretože sme leteli v noci. A takto som si to užívala ja. No, vyskúšame. Už sa hýbem, práve som po ležiačky a teraz zasekím ten pupsy a idem hore. Teraz pôjdem vyššie. Idem naspäť hore. No. Práve priliezli. Môj gospodový kapling. Odpovedať si práve dať túto úžasnú večeru. Naozaj vyzerá to veľmi dobre. Rýža je veľmi dobrá. Ja som takéto polohe, som sa dokonca aj zajtila. Teda dúfam, že sa nespí. Z letiska sme išli rovno do nášho hotela Atlantis The Palm, ktorý leží na umelom ostrove. Viete o tom, že Dubaj má dve takéto palmy? A nakoniec chcel Dubaj vytvoriť ešte aj mapu sveta s umelými ostrovmi. Ale čo sa s nimi stalo? Tento projekt sa volá The World Islands. Ten sa však finančne zasekol. Mnohé ostrovy sa dokonca začali ponárať, keďže sa dlhé roky neudržiavali. Ale niektorí si už kúpili investori, ale väčšina zatiaľ čaká na dokončenie. No a okrem nášho hotela The Palm v Dubaji je aj Atlantis The Royal, nový ultraluxusný hotel, kde napríklad mala vystúpenie aj Beyoncé pri otvorení. A teda poďme na to! Hotel Atlantis Dubaj. Toto je naša izbička. Dokonca je tu takáto vaňa, sprcha. To je náš bar. Tu máme vlastne trezor na veci. No, vyskúšame posteľ? Vyskúšame posteľ? Dobre, taká mäkká, podľa mňa. Aj keď výhľad na more z našej izby nebol topka, mali sme pekne veľký balkón, čo nás celkom potešilo. Vyššie poschodia mali možno lepší výhľad, ale nemali balkón. A úprimne, za všetko si treba priplatiť, takže aj vyššie poschodie znamená vyššia cena. Prvý deň sme pôvodne chceli ísť na výlet, ale nakoniec sme si dali oddychový režim a spravili sme dobre. A prečo? Pretože nás čakala jedna úžasná večera v Safrone. Je to hotelová reštaurácia, kde sú bufetové stoly a samozrejme aj kuchári, ktorí vám varia priamo pred vašimi očami. A okrem iného, v tejto reštaurácie si môžete vybrať z viac ako 220 druhov jedál. Je to naozaj crazy. Ale je to úžasné, pretože každý večer bola nejaká tematická večera a naozaj ten prvý deň to bola Southeast Asia, juhovýchodná Ázia, morské špeciality a rôzne iné témy, ktoré sme si skutočne užili. Predstavte si obrovskú halu, kde je naozaj množstvo jedál. Sushi, azijské špeciality, indické kari, thajská kuchyňa, stejky, morské plody, cestoviny, sladkosti, čokoládové fontány, no všetko bolo čerstvé a teda z každý deň s inou témou. No, tak by som povedala, toto nie je bufet, ale bola to cesta
okolo sveta cez jedlo. Kung pao. Fish, steamed. OK. Ryba na pare, Pineapple pizza. fried rice. To je dobré. To len kimči? Wow. Toto je nejaká uhorka? Čo je to? Aha, kimči je výborný. To je dobré. Čo to je za jedlo? Taká je, no, nejaká Azijská? sambal chili. Výborná bola. Krumkové kura. Dumplíky sú výborné. Vegetariánsky. A chcela som vyskúšať, že zelený. A je dobrý. Ten arabský chleba mi nechutí. No. Čo som si dneska zobrala na skúšku. Sa neotvára. Z vrchu sa to jedí druhé. Mas som to išla otvoriť. Tak a teraz idem vyskúšať túto panu kotu. S mangom, prosím pekne. Môžeme. Je to dobré. Na ďalší deň sme mali rezervovaný Skyview Observatory, čo som objednala troška skôr. Naozaj nebanujem, pretože sme to mali naplánované na podvečer, takzvané Blue Hours. Hneď vysvetlím, čo to znamená. A tento výlet si naozaj začerknete do vašho kalendára, keď budete chcieť ísť. Blue Hours je krátky čas po západe slnka, keď obloha ešte nie je úplne tmavá, má jemnú modrú farbu a mesto sa už začína rozsvetľovať. Práve vtedy je výhľad najkrajší. Vidíte Dubaj ešte za denného svetla, ale zároveň už s rozsvietenými makodrakmi. Najprv som sa sklzla v presklenej šmykľavke vo výške 219 metrov. Celá je zo špeciálneho bezpečnostného skla a počas pár sekúnd máte pocit, že sa klžete priamo nad mestom. No ale potom prišla tá moja adrenalinová bomba, čo je Edgewall. A to znamená, že sa prechádzate po okraji makodrapu a vidíte celé mesto, celý downtown ako na dlani. Pre mňa to bol obrovský zážitok, veľmi som sa bála, ale skutočne je to niečo, čo treba vyskúšať, lebo stálo to za to. Povedali nám, že sa môžeme nakláňať dozadu alebo dopredu, napríklad tak ako na Titaniku. Oh my god. Ja viem, tá Slovenka, ktorá sa bojí, je to to. Stačí mi, mne to stačí naozaj takto. Ja si myslím, že už toto je úspech. Dole by som sa nemohla pozrieť a povedali, že sa môžeme nakláňať. Very slowly, okay? Yes. Ale tu som ja. Wow. Takže ja si myslím, že určite lepšie ako ísť hore na tú väžu je takýto Skyview Observatory, ktorý vám naozaj ponúkne takýto úžasné view na celé mesto. Takže za mňa 10 z 10. Je to super!
Viete o tom, že Burj Khalifa má 828 metrov? Lenže Dubaj je šialený a ešte šialenejšie je, že podľa miestnych plánovali stavať ešte vyššiu väžu. Dubai Creek Tower. Ale potom Saudská Arábia oznámila svoju Jeddah Tower, ktorá má mať vyše 1000 metrov. No a Dubaj na to vraj povedal, OK, počkáme, nech ju dostávajú a potom postavíme ešte vyššiu. Toto presne je mentalita tohto mesta. Ešte jedna zaujímavosť. Pri väčšine týchto atrakcií vás automaticky fotia. Niekedy je to dokonca povinné, trošku mi to liezlo na nervy, ale fotky vám potom ponúknú vytlačené alebo digitálne na kupu. Je to síce malé lákadlo pre turistov, ale musím povedať, že ako spomienka je to veľmi milé. Večer sme sa presunuli do Dubai Mall. Dubai Mall je jedno z najväčších obchodných centier na svete a hneď pri ňom sa nachádza aj fontána. Dubaj bol tak veľký a toľko ľudí tam bolo, že skutočne som nevedela, kde začať a kde skončiť, tak nakoniec som skončila v jednom obchode s parfumami a tie som nakúpila k nám domov pod stromček všetkým mojim blízkym. A potom sme sa presunuli na tú úžasnú fontánu. Tá je naozaj veľmi zaujímavá, pretože každú pol hodinu rozsvieti tá fontána, začne tancovať na hudbu podľa toho, aká melódia tam je. A medzi tým, keď nie je fontána, tak Burj Khalifa má rôzne laserové show alebo je osvetlená rôznymi farbami, takže bolo to celkom zaujímavé. Opäť tam bolo dosť veľa ľudí. Jedna taká zaujímavosť, na Silvestra vraj stoja lístky na terasu v obyčajnej fastfoodovej reštaurácii aj 1000 eur len kvôli výhľadu na ohňostroj a laserovú show. Ďalší deň, to bol taký oddychový deň, ale nie úplne, pretože náš hotel Atlantis je naozaj už len prechádzka po ňom bola úplne úžasná. Naozaj tie kodby, tie fresky, tá podlaha, všetko to bolo tak zladené, dokonale, že tá téma tej rozprávky, v ktorej tam vlastne žijete, sa naozaj pomaly do vás strebáva a naozaj ju začínate tak vnímať. Potom vlastne my sme každé ráno, keď sme išli na raňajky, alebo niekedy aj večer, keď sme išli z večere, tak sme sa zastavili. Je tam jedno obrovské akvárium, v ktorom žije okolo 65 000 živočíchov. Bolo to úžasné. Naozaj tam nájdete raje, nájdete tam žraloky, nájdete tam malé rybičky, nemov, no proste všetko možné. A dokonca sa tam dajú kúpiť aj lístky, teda vstupenky na potápanie. Ja by som išla, ale nakoľko mám trochu strach z uší, tak nejdem. Ale inak určite je to zážitok zaplávať si so žralokmi napríklad. Takže ak by niekto sa chcel potápať so žralokmi a mať to veľmi kontrolované a isté, verím tomu, že tí žraloci sú najedení, tak odporúčam toto akvárium. No a ešte ďalšia taká zaujímavosť, že vedľa hotela sa hneď nachádza jeden z najväčších akvaparkov na svete. Volá sa Aquaventure a je naozaj úžasný. Nájdete tu extrémne šmýchlavky, veže, lazy river a dokonca aj možnosť krmiť delfíny. Je to naozaj zábava a skutočne odporúčam každému, kto má rád kopec zábavy, kto sa rád dobre vymlazí. Náš ďalší taký splnený sen bol let helikoptérov. Naozaj to mesto z tej výšky vyzerá úplne úžasne. Vidíte mrakodrapy, vidíte pobrežie, vidíte vlastne Dubaj ako na dlani. Až z výšky si človek naozaj uvedomí, aké neuveriteľné toto mesto je.
Dubaj má dnes viac než 200 mrakodrapov, vyšších ako 150 metrov a patrí medzi mestá s najväčším počtom výškových budov na svete. Našou ďalšou zástavkou bolo Múzeum budúcnosti a naozaj vyzerá ako budova z roku 2070. To je vlastne ten let, ktorý tam môžete absolvovať v rámci tej atrakcie múzea a čo vlastne ani také múzeum nie je. Je to veľmi nezvyčajná budova a takisto aj múzeum je veľmi nezvyčajné. Už samotná stavba je umelecké dielo. Nemá ani jeden rovný roh, a celý jej povrch je pokrytý arabskou kaligrafiou, ktorá v skutočnosti tvorí okná budovy. Sú na nej citáty o budúcnosti, inováciách a ľudstve. Vo vnútri nejde o klasické múzeum, ale o zážitok. Mne sa najviac páčila simulácia letu vo vesmíru, kde máte pocit, že skutočne štartujete raketu a pozeráte sa na Zem z obežnej dráhy. Prechádzate sa po vesmírnej stanici a celý zážitok je neuveriteľne realistický. Ešte som sa porozprávala aj s robotom, áno. Rozprávaš po slovensky? Mi, LBN komunikovat inich jazajkop ako angličtina, španielsina a rustina. OK, tak nerozprávaš. OK, so what do you know about capital of Slovakia? The capital of Slovakia is Bratislava. It's known for its beautiful castles, historic architecture, and vibrant culture. Múzeum budúcnosti Dubaj je úžasný. Čo sa mi najviac páčilo, sú možno, že tie vrchné poschodia. Keď sa tou raketou, ako idete hore, je to veľmi zaujímavé. Sú tam vlastne rôzne také miestnosti, kde si môžete pozrieť vesmír, planetu Zem, ako to môže prípadne vyzerať v budúcnosti. Je to celkom zaujímavý projekt a mne sa to páčilo. Z Múzea budúcnosti sme sa postupne presunuli do Dubai Frameu. Je to vlastne obrovský zlatý rám, ktorý spája starý a nový Dubaj. Dubai Frame, teda Dubai Rám, je vysoký 150 metrov a nachádza sa v Zabil Parku. Táto stavba symbolicky rámuje dva úplne odlišné svety. Na jednej strane vidíte moderné mesto plné mrakodrapov, a na druhej strane starý Dubaj. Zaujímavosťou je, že ešte okolo 1990 tu takmer žiadne mrakodrapy neboli. V meste stála v podstate len jedna výrazná výšková budova, Dubai World Trade Center, a dnes je Dubaj jedným z miest s najväčším počtom mrakodrapov na svete. Dubaj má dnes približne 3,6 milióna obyvateľov, a z toho len asi 350 000 sú lokálni Emiráčania. Takže len 10% obyvateľov sú Dubajci. Toto je taký sklenený chodníček a tu sme na vrchole rámu a môžeme sa takto poprechádzať. Je to celkom zaujímavý zážitok. A nie všetci na to majú žalúdok. Je to fun. Naše rána sme strávili na raňajkách v reštaurácii Saffron. Opäť neuveriteľné bufetové stoly, všetky možné vajíčka na všetky možné spôsoby, zelenina, čerstvé džusy, proste azijské, indické, no všetky jedlá, aké si človek a raňajky môže predstaviť. Takže úplne odporúčam zase jeden gurmánsky zážitok. Aj na raňajky by som dala 10/10.
Dubaj je úplne úžasný, pretože nevyzerá to ako vôbec arabská krajina, okrem toho, že je tu veľa Arabov a rôznych iných národností, ktorí sa majú veľmi blízko, ako Afričania, Syričania, Pakistanci, Filipínci. Je to taký hub a preto asi je to taká populárna krajina, čo sa týka letiska, prístav a samozrejme toto ročné obdobie, ktoré oni nazývajú zima, je pre nás naozaj pekné leto, lebo tie 28 stupňové horúčavy, ktoré sú tu, alebo 26, sú naozaj príjemné, nefúka a nie ste spotení, je to pekné, je to fajn a naozaj je to naozaj luxus. Ísť do Dubaja treba mať peniaze, lebo bez toho to asi nejde. Je tu celkom dobrá bezpečnosť a všetko to vlastne, čo si tu človek užíva, musia z niečoho zaplatiť a preto vlastne možno ten Dubaj nie je úplne najlacnejší. Ale myslím, že to stojí za to si to pozrieť. Ak sa vám podarí, tak odporúčam ako jedna z destinácie, hlavne teda cez zimu, cez leto. Keď sú tu 50-ky, by som naozaj sem nešla, lebo je to podľa mňa asi neznesiteľné. Ako sme sa rozprávali včera s mojím kamarátom, ktorý spomínal proste bez klimatizácie v tých 50-kách to naozaj nejde. Buď tu všetci v obchodných domoch, alebo sú všetci doma zatvorení a keď, tak do vody a len hlava vynorená. Takže asi tak. Môj pobyt v Dubaji sa končí, ale možno vás sa len začína. Ak sa vám tento príspevok páčil, nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a teším sa na vás na budúce. Ahojte! Čau! Čau!